Ahoj Mária, ty budeš v novej sérii Let's Dance. Aké boli tvoje prvé pocity, keď si dostala ponuku a možno, že čo si prvé povedala? Spomínam si na to veľmi dobre. Bola som v Slovenskom národnom divadle, mala som pred vystúpením s úžasnou lučnicou a do toho som dostala správu od nášho režiséra. Volal som ti, nedvíhaš, zavolaj mi naspäť, okamžite. Hovorím si, fajn, mám pár minút pred vystúpením, dajme tomu 20 minút, ale že stojí to za to, čo tam bude. Tak volám naspäť a hovorím, Pepe, mám pred vystúpením, tak povedz, pozývam ťa do Let's Dance. Som zostala úplne prekvapená, že wow, čože, Let's Dance sledujem od prvej série vôbec. A vždy sa na to tak krásne pozeralo, prosto kohokoľvek, koho som sa spýtala vo svojom okolí, proste ženy, moja maminka, krstná, všetci sledovali Let's Dance, proste je to tak elegantné, tak nádherné. A že ja tam budem tiež. Tak sa z toho teším a povedala som áno. Aj keď tomu predchádzala jedna otázka, Pepe, myslíš, že to zvládnem s tromi deťmi? Nie je to až také úplne náročné. Ale prosím ťa, veď určite vieš tancovať. No. Na tretí deň od toho, ako som stretla môjho tanečného partnera a začali sme tancovať, som si utrela pod čela a povedala som si, ja neviem vôbec tancovať, ale že vôbec. Toto nie sú také tance svadobné. Toto je drina, toto je podkrv, všetko. Tu sú pravidlá, o ktorých som ja vôbec netušila. Takže tak, je to obrovská výzva pre mňa, konkrétne pre človeka, ktorý nikdy predtým spoločenské tance vo dvojici netancoval. A po tých prvých tréningoch, ktoré už máte za sebou, z čoho máš možno taký najväčší stres a strach a možno sa toho aj teraz, tú prvú nedeľu, bojíš najviac? So Žorisom trénujeme už 5. týždeň a neverila by som, že vlastne aj takto tanečný pár si vlastne prejde určitými takými vzťahovými nejakými líniami, že dobre, zle, dobre, ťažko, výborne, hrozne. A že naozaj to funguje, že vlastne stretnú sa dve osobnosti, stretnú sa dve rôzne duše a každý je nejak inak nastavený, napriek tomu, že on vo svojom ako tanečník je, že neskutočný, proste to je, že wow, on keď tancuje, to iba sa človek pozerá, že wow, to je určite ľahké, potom to idete skúsiť a že absolútne. A ja zase v tom svojom, v tom hudobnom prostredí, kde som ako ryba vo vode, kde to milujem, kde som ako doma autentická, tak vlastne v tomto sme si veľmi podobní. Ja vo svojej práci, on vo svojej, ale automaticky ako on ide učiť mňa niečo nové, tak som normálne zistila na sebe, že áno, chcem sa učiť, túžim potom byť akože lepšou, ale zároveň som cítila, ako sa často aj vzdávam, normálne po dvoch týždňoch, že nerobme to, toto je na mňa ťažké, ja chcem niečo úplne ľahké, jednoduché, nevadí, že vypadneme medzi prvými, to je v pohode, hlavne ma nemuč ma. A on sa nevzdával, proste pokračoval v takom nejakom svojom nastavení, že musí byť dobrá technika, že som vysoká žena, na ktorú keď sa budú ľudia pozerať, že nemôžem tam len tak prejsť, ale že tie boky, všetko proste, nohy, že doťahovať kolena dozadu, ruky do úplne, že musím prežívať, tá energia musí ísť až do... Cítite ten energia? Cítite že až do konca vlastne toho prsta to musí byť cítiť cez tú kameru a keď to pôjde k ľuďom, že je tam tá energia. Tak som si povedala, ja sa nechám niesť a viesť. Teraz máme za sebou 5. týždeň a musím skonštatovať, že mám toho najlepšieho tanečníka v hre. A je možno nejaká taká osobnosť, kľudne aj nejaká známa, s ktorou by si niekedy chcela zatancovať a bolo by to možno pre teba také splnenie nejakého sna? No, už, ak ste túto otázku položili iným, už bola odpoveď, že s Jankom Koleníkom? Určite s Jankom by som si veľmi rada zatancovala, ale najprv sa to ja musím dobre naučiť, aby mal aj on z toho radosť. A máš možno ty ako spevačka nejakú takú skladbu, na ktorú by si chcela zatancovať a možno si to dala aj ako takú podmienku, že by si chcela, aby sa to udialo? Zatiaľ som si nedala žiadnu takúto podmienku, ale mám určite skladby, ktoré sa mi páčia, aj keď neviem, že či si vlastne môžeme takto vyberať skladby. Ale dala by som si možno, že niečo africké, to sa mi veľmi páči, niečo rytmické. A potom mám takú jednu, Brighter Days sa to volá, to sa mi veľmi páči. Žoris povedal, že to je hudba na rumbu, si mi povedal? Rumbu. A keď to nevíde tu, tak minimálne na tanečnej sále. Ty
si už vyhrala tvoju tvár z nepovedome pár rokov dozadu. Myslíš si, že ti to pomôže? Lebo predsa tam si sa tiež asi naučila po tej tanečnej stránke nejaké veci, čo mnohí nevedia a ty už to vieš a možno to len teraz opakuješ. Áno. Takže to, čo som sa tam naučila a mnohí nevedia, je mi úplne na nič. Ale že úplne vôbec. Tvoja tvár z nepovedome a Let's Dance sú dve rôzne záležitosti. Takže ja keď vidím pri svojich článkoch, alebo teda pod mojou fotkou, že Mária Čírova už zvíťazila v Tvoja tvár z nepovedome, pre ňu to bude jednoduché, tak sa na to tak pozerám, že nie, ľudia, vôbec. Vôbec to je tak odlišné, tak iné. A to ma na tom zároveň aj baví. Je to pre mňa obrovská výzva. Ja nemám vôbec za sebou nejaké ako kurzy spoločenských tancov alebo niečo takéto. Mne to normálne prišlo ľúto po dvoch týždňoch, keď sa so mnou mordoval chudák Joris. Hovorím si, prečo ja som nechodila predtým už aspoň 3 roky na nejakú prípravu, že by som tak tušila, že raz pôjdem do Let's Dance možno. Mám za sebou len maličkých 10 stretnutí s Dominikou Rožkovou a to bolo ale s mojou dcérou. Výjazd každú stredu, dajme tomu, že ideme za Dominikou a v rámci jednej hodiny si spolu ako mama s dcérou zatancujeme. Tak aj teraz mi Dominika hovorila, že keby to vieme, že idem do Let's Dance, tak nastolíme úplne inú drezúru. Tam sme si tancovali naozaj, skôr sme išli podľa mojej Zoinky. Bolo to milé, krásne, ale hovorím, že takúto nejakú prípravu nič nemám. Čiže idem absolútne s čistým štítom a čo ma Joris naučí, to bude na kamere vidno. Ako reagoval možno tvoj manžel? Nie je žiarlivý, lebo predsa ten tanec je to také telo na telo a ty možno si nebola zvyknutá až tak s iným mužom takto sa prezentovať. Áno, áno. Je pravdou, že toto bola prvá vec, ktorú som s mojim manželom riešila. Keď mi prišla ponuka ísť do Let's Dance, tak to bola otázka na ňo. Miláčik, chceš, aby som išla do Let's Dance? Ty vieš, že tanec ma baví, ale keď s tým nebudeš súhlasiť, akože vzdávam sa toho, pretože ty vieš, že teba milujem najviac na svete a pre náš pokoj, pre našu rodinu, harmóniu som ochotná urobiť čokoľvek, aj vzdať sa čohokoľvek, len aby sme mali doma fakt, že pohodu, ktorú obaja milujeme, aj teda naše deti. A on mi hovorí, viem, že to je tvoj sen a určite do toho choď. Choď a budem ti najväčšou oporou a o všetko sa doma postaram. A ideme takto už vlastne 5. týždeň, že je doma, rieši managing, proste všetko, aby proste sedelo, naše deti majú krúžky, jeden také, druhá také, najmenší má 2,5 roka, takže nie je to vôbec jednoduché. A klobúk dolu, aj dnes ráno som sa zobudila, hovorím mu, miláčik, čo by som ja bez teba robila? Takže nejaké také žiarlivostné veci, scény, toto ide úplne mimo nás, pretože on sám dobre vie, a vieme to obaja, že proste to naše jadro je tak silné a zároveň, že tanec je vlastne neskutočne ťažký šport. Že ak to so Jorisom odtancujem tak, že by niekde vyšlo, že ako sa na seba pozerali a že tam bola vášeň, tak viete, čo budem robiť? Skákať budem 2 metre, že ja som to vážne dala a nesústredila som sa na kroky, na nohy, ale že som dala do toho kus aj určitého herectva. Takže verím, že keď môj manžel tam bude sedieť pri stolíku a bude sa na mňa pozerať, že si povie, že ja som na tú moju ženu hrdý. A ešte posledná otázka. Súčasťou Let's Dance sú aj kostýmy, aj dnes si krásna. A tie šaty sú veľakrát možno vyzývavejšie, ako by si asi bežne obliekla. A tešíš sa na to, alebo máš možno z toho stres, že ukážeš viac, než by si asi za normálnych okolností? Ja verím, že tie šaty sú urobené tak, že aj keď budeme robiť otočky, alebo nejaké fakt prevraty, že vždy bude to, čo má byť zahalené, že bude zahalené a nebojím sa toho, nesústredím sa vôbec na to. Hovorím si, je to naše nádherné telo, proste každého človeka, dostali sme každé telo, aké máme a vlastne ja som na to svoje hrdá, aj proste to, čo unieslo, 3 pôrody, všetko a že sa tu môžem takto hýbať, obracať a že si ho môžem proste takto v zdraví užívať. Takže šaty sú to posledné, sme vo veľmi dobrých rukách, Ferko Mikloško nás má na starosti, Zuzka Kanisová, takže myslím, že budem spokojná a šťastná, pretože tie šaty budú naozaj mimoriadne nádherné. A všetky ženy, všetky dievčatka, ktoré budú Let's Dance sledovať, pokukujú aj po tých šatách, že wow, aké krásne, vykamienkované, alebo trblietavé, že sa to tam leskne. Naozaj, že show Let's Dance vždy bola pre mňa jedna nádherná, elegantná show a plánujem si ju naplno užiť.